Takže, čus ľudia, vítajte u môjho prvého dieliku, u môjho prvého tutoriálu na ako stiahnuť hru CS 1.6, áno. No počkaj, ja som si CS Snoopy, bav, hraj! Tak, zrušil som si CS. Dobre. Hneď, počkajte. Tak. To je jedno, aký máte internet. Môžete mať Internet Explorer alebo internet ako Google Chrome, alebo to je jedno, pretože ja sa otvorím Google Chrome. Tak. Sem napíšete Kotelna, proste to stačí. Tuto vám vyjde Kotelna, Counter-Strike a Minecraft. Kliknete Minecraft a Counter-Strike. Dáte tuto download, nič, tuto sú tam servery. Dáte download a tu budete mať na výber CS-ko, Minecraft. Ja mám obidve, takže to je Minecraft, budete mať launcher, to znamená všetky verzie Minecraftu. A ešte CS-ko. Tak tuto je Minecraft, asi nainštalujte, hádam to je ľahké toto. 1 MB to zabere a toto 270 MB, tak dáme CS-ko. To sa mi to stiahuje, dáme zobraziť. No, to sa mi to stiahuje, 3 minútky. Dobre, tak ja to zruším, nepotrebujem. Ja to už mám. A to už hádam, viete, ak sa to proste nainštaluje CS-ko. Ja to teda nebudem zapínať, lebo nemám teraz ten typ natáčania, aby som to mohol natočiť, ale potom to určite to dneska natočím. Dneska alebo zajtra teda, ak sa mi bude chceť. Áno. No a toto je ten diel, proste ako natočiť jak stiahnuť Counter-Strike 1.6. No a ak chcete rovno, tak tu máte Minecraft, kliknete na to a už sa vám to stiahuje. Ja to dám, nemôžem to zrušiť, ja dám storno a už vám ukážem, tu je Minecraft. Áno, ja si ho otvorím, spustiť a tu mi vidí takáto kolónka, kde dám proste no, takáto kolónka, tu mi vyjde meno a tu napíšem, že play dám pre vás a tu dám play a ide mi to. Je to úplne jednoduché a ten Counter-Strike za to stojí, aj keď to nie CSGO, Global Offensive, ale mi to úplne ako stačí. Ja nepotrebujem moc veľké na to. Takže ďakujem, že ste si pozreli za to video, dajte like, alebo keď tak odber. A za všetko sa budem vďačiť vám, takže čus čus. Nech sa vám darí.